No. Ale to není vidieť. Jaj? No. Filip ide hodiť takýto veľký kameň, takže hač. 3, 4, go! Bola normálne, že to aj mňa ušplichalo. 3, 4, Blaku, Maťo. 3, 4, 3. Hej, natoč ma jak jedno, ide tancovať. Budeš slavný youtuber ako ja. Všetci budeme slavní! Budeme na YouTube! Kubo, poď sem. My dva budeme na YouTube, budeme tí najslavnejší youtuberov. A Maťo nebude ticho. To je ale poriadny šúter. Maťo. To je zlatý meteor. Ideme. A ticho, pš. Môžem? Áno. Maťko ide hodiť. Headshot! Maťo, čo bolo? Si to už nedržal? Teraz taký ksicht. Nie, ja som to išiel tak.